orientovanej prehliadke na plnohospodárnej ceste do série Zažiť hrady inak, ktorú organizujeme v spolupráci so Združením a záchrannú hradu Revište, regionom Gron a krajskou organizáciou cestovného ruchu Banskobystrický kraj Turizmus. Takže verím, že budete mať príjemný zážitok a prenechávam už jemu slovo. Dobrý deň prajem, vitajte. Budeme vás sprevádzať touto komentovanou prehliadkou spolu s priateľom a členom združenia Dušanom Bartolenom. Takže ešte raz vitajte na tomto hrade a môžeme začať. Pozrite sa. Víte, ideme sa, kde som tak iba premýšľa. Jaj, ideme, poďme. No, ale mali by sme sa ohlásiť. Idem ho zobudiť? Uh-huh. Či? Idete ho vy zobudiť? Ja. No zobuď ho. Pán Vlastvej. Stať! Ani hnúť! Cez o mňa nikto neprejde! Všetky myši vypláši to chrápanie. Všetky myši chrápanie vypláši. Isto? Isto! A čo tu chcete? Len občerstvenie sme priniesli pánstvu. Občerstvenie? No, tak to musíme skontrolovať. Aj chutí dobre. Tak, môžete ísť. Pán si určite pochutná. No, dobre, ďakujeme. Návštevníci. Počkajte. Pane! Máte tu návštevu! Čo kričíš? Vidím, že nejaký návštevu návštevníci. Tu máte, pane. Tak dobrý deň vám želám, milí dámy a páni. Volám sa Žigmund Oci. Som posledný pán tohto hradu. Srdečne vás tu vítam. A nech sa páči, prejdite ďalej k ďalšej scénke. Takže hrad Revište bol postavený na andezitovom skalnom výbežku nad pravým brehom rieky Hron vo výške 314 metrov nad morom. Svoj názov bol, teda jeho názov bol odvodený podľa zeme Revištka, o ktorej máme prvú písomnú zmienku z roku 1228. Poviem vám niečo o našich aktivitách, pretože ako vidíte, hrad sa stále opravuje, rekonštruuje sa alebo zachraňujú sa tie časti, ktoré sa zachrániť ešte dajú. Mnohé časti, najprv sa zrútili strechy, potom múry začali padať postupne, miestnosti sa stropy prepadávali, až na konci 19. storočia sa zrútili aj veľké objekty, veľké steny a potom v 20. storočí sa už dokonala tá deštrukcia tohto krásneho hradu. Tak tu sa nám zosypalo toľkoto kameňa, akurát zo steny, ktorá je nad nami už opravená, tam bol palác a zaplnila celé toto predhradie až do výšky 3 metrov. Tieto kamene sme odstraňovali potom 2 roky. Takže to bol náš začiatok a taký bónus. Takto vyzerala vlastne tá stena, ktorú vidíte tam hore a celé sa to zrútilo sem dole. Takže toto bolo ešte pred našimi brigádami, kde tu všade rástli stromy. Tuto bol les. Hej, a takisto tento objekt, alebo táto časť, táto hradba, ktorá bola zrútená, tá sa zrútila v roku 2003, to znamená nejakých 8 rokov pred začiatkom našich prác. A tam vám povieme niečo viacej. Máme tu také krásne historické šípy. Každý hrot bol na niečo iné ukovaný. Samotná výroba bola trošku zložitejšia, ako si človek myslí, lebo nalepili sa letky. A pridával sa práve určený hrot. Tu konkrétne mám dva takéto listové hroty. A skúste mi povedať, na čo sa používali takéto šípy. Chcete aj možnosti? Dajme tomu, používali sa na lov zveri.
používali sa na boj proti sedliakom, alebo boli určené na tréning? Na lovzvery. Dobre. Dali sa použiť reálne aj v boji, ale len proti odevom nejakým jednoduchým, kde ozaj to boli sedliaci, lebo dokázali preniknúť. Už zbrojou tieto šípy nedokázali preniknúť. Ešte skúsme nejakú možnosť. Tento áno. Tieto sa používali na práve lov väčšej zvery. S tým štýlom, že veľakrát ich vo filmoch používajú práve v bojoch. U nás sa v Európe používali práve na lov zvery. Tento šíp vnikol do tela. A zver ako bežala, neusmrtilo ju to hneď, ako bežala, ten šíp sa tam kýval v tej svalovine, robil väčšie zranenia, zver sa unavila a jazdci na koňoch dohľadávali tú zver po farbe a konečnej dobe a už dorazili kopiami a tým pádom ulovili. Našiel sa záznam, že sa používal aj na nejakú strelbu na lodiach, kde práve tá bambulka slúžila na to, že ten šíp kvázi skackal po hladine. Hrad Revište pravdepodobne nechal postaviť Boršov vnuk Peter z rodu Miškovcov. Hrad v tomto období ovládal oligarcha Matuščák Trenčiansky, ktorý vlastne ovládal aj teda veľkú časť západného a stredného Slovenska. V tom vtrhol do sály ozbrojený Felicián Zach a mečom sa vrhol na kráľa. Prvým sekom kráľa minul, ale druhým sekom zasiahol kráľovnú Alžbetu a odtiaľ jej 4 prsty na ruke. Následne zbraň obrátil proti kráľovým synom, lenže Mikuláš z rodu Drugetovcov vlastným telom bránil týchto jeho synov. No a v tom momente dobehol pohárnik, kráľovský pohárnik Ján a zatiaľ čakanom alebo mečom do chrbta tomuto Feliciánovi Zachovi. No a následne ho kráľovskí zbrojnoši zlikvidovali a rozštvrtili tohto Feliciána Zacha. Vidíte, ako vyzerala v roku 2012, 2011, keď sme začínali s našimi prácami. Takže odvtedy sme troška pokročili a stenu sme citlivo rekonštruovali. A pán Jožef Köňöky, ktorý bol zakladateľom Bratislavského múzea, aj to zakreslil, prechádzal viacerými slovenskými hradmi alebo uhorskými hradmi a tie zakresloval. Tu máme ešte jeden veľmi pekný záber, kde vidieť obrázok, teda kde vidieť aj túto západnú stenu a vidíte tam ten balkónik alebo arkier, ktorý bol taký parádny a svojím spôsobom jedinečný v celom Uhorsku. Takýto obrovský balkón alebo arkier teda nemal žiaden iný hrad v Uhorsku v tej dobe. On sa nám zrútil presne po tomto, niekedy pred začiatkom 20. storočia sa celá tá stena zrútila sem dole a našli sme aj tie články tohto arkiera, to znamená tie krákorce. Túto stenu celú chceme opraviť aspoň do nejakej výšky 4-5 metrov. Plánujeme začať ešte v tejto sezóne, ale dokončenie bude trvať troška dlhšie, to znamená pravdepodobne ešte budúcu sezónu. Pokračovanie tohto predhradia, kde uvidíte delovú baštu a južnú časť južného paláca. Píšťalu tu momentálne nemám. To bolo prvé kvázi také ručné dielo v Európe. To rozšírili práve husiti, ktorí píšťaly používali v rámci vozových hradieb, kde bolo dosť účinná, ale aj prvý v Európe postavili vlastne oddiel so strelcov s pušným prachom. Tu už ja mám modernejšiu troška verziu. Pribudol hák, tým pádom je to už hákovnica, ktorá slúžila na to, aby ja ako strelec som mohol, či už za nejakú pavézu, teda veľký štít, alebo nejakú hradbu, tú zbraň zaháknuť a tým pádom celý ten spätný ráz absorboval ten hák a tá daná hradba alebo podobne. Presné množstvo čierneho pušného prachu sa nasypalo do hlavne.
V minulosti by išla ešte upchávka, či už to bol kus kože, slamy, kus látky, čo bolo po ruke. Ja musím ísť niekde inde, lebo... Nakoľko odlievanie olova bolo problematické, železné gulky do tohto sa odlievali nepresne, bolo to problematické, používalo sa radšej drevené železo, štrk, sklo, všetko čo bolo. Dala sa samozrejme použiť aj tá olovená gulka, ale tá bola proti plátovej zbroji neúčinná, tam proste len spravilo preliatok a tým pádom neprešlo. Ale princíp zbrane zastrašila kone, jednoduchších ľudí to omámilo. A do panvičky by sa nasypal jemný pušný prach a pomocou dutna by odpálil. My už máme v dnešnej dobe tieto moderné zápalnice, preto pri veľa, keď sa išlo do vojny, tak zvonár išiel s tou jednotkou, lebo bol ochotný a dokázal si to dielo opraviť, ak sa s ním niečo stalo. Ostatní strelci nie. Keď už sme boli pri tom pušnom prachu, viete mi povedať, z čoho sa čierny pušný prach skladá? Drevené uhlie. Tri zložky. Síra. Čierne uhlie. A dusičná na molny. V dnešnej dobe už dusičná draselný. Streľbu takto. Takže pozor! Streľba! Takže tak to nejako vyzerá. Preto sa práve začali používať tieto háky, aby ten spätný raz absorboval niečo iné. Keď chcete, tak môžete sa popýtať potom ešte. Táto časť hradu vyzerala v roku 2012 takto. Takže vidíte, čo sa tu zmenilo. A tam si môžete spraviť aj vyhliadku do okolia. A celá delová bašta je prestropená, to znamená, sú tam spravené drevené podlažia so schodiskami, kde sa môžete tiež potom neskôr ísť pozrieť. Zábradlia sú ukončené minulý týždeň, takže idete po tom schodisku ako jedný z prvých návštevníkov. Tuto okolo nás boli v minulosti stavby, ktoré mali výšku troch podlaží. Teraz to nevidíte. Dokonca táto vežička, cez ktorú ste prešli, ani ste si neuvedomili, že to bol nakedy taký objekt, mala 5 poschodí, tá veža. Dnes z nej vidíme len torzo dvoch múrov a ten prechod s jamou, kde bol padací most. Jeden z 5 padacích mostov, ktoré sa nachádzali na tomto hrade. Toto nádvorie, v strede toho nádvoria sa nachádza kamenná cisterna, alebo cisterna vytesaná do skalného masívu, ktorá je tesná, drží vodu, už niekoľko rokov tam je stále voda. V budúcnosti ju chceme upraviť, samozrejme aj jej zakrytie a využívať tú dažďovú vodu, ktorá sa pozbiera z okolitých striech, využívať na technické účely, prípadne na závlahu nejakých možno zatravnených plôch, ak budú na hrade, v predhradí. Z tejto úrovne, z kamennej dlažby, sa vchádzalo do týchto prízemných podlaží. Nad tým bolo druhé podlažie, kde sa vchádzalo z ochodze, ktorá išla takto kol do kola po tomto nádvorí a nad tým bola ešte jedna úroveň ochodze. A vchádzalo sa do tretieho podlažia. Súčasne už opravený dverný otvor, portál s opraveným prekladom. To sme osadzali tiež v tomto roku, takže je to úplne čerstvé. A tu vidíte zase túto stenu, ktorá vyzerala z vnútornej strany takto ešte v roku 2012. Ten portál je pôvodný, nie? Áno, áno. To je pôvodné, iba ten vrch. Ten vrch je protézovaný, to je urobené z umelého kameňa a jeho tá ľavá časť je pôvodná a ostatné je umelý kameň. Poslednej prestavby, ktorá bola robená v roku 1547.
odtedy je to zachované tu. V takom pohľade, ako vyzerala niekedy, teda v roku 2011 a 2012, plánujeme tu urobiť niekoľko miestností, ktoré budú zastrešené skrytou strechou. Teda nebude tu žiadna priznaná strecha, ktorá by evokovala niečo, ako to v pôvodnom stave bolo, pretože nevieme, ako tie pôvodné strechy vyzerali. Nemáme žiadne fotografie z 19. storočia, nemáme, alebo z 18. ani nemáme žiadne, lebo sa nerobili fotky. A hodnoverne navrátiť do toho pôvodného stavu. Preto budeme robiť len strechy, ktoré sú skryté, ktoré nebudú úplne viditeľné, ale budú pochôdzne, hlavne tak, ako je pochôdzna strecha momentálne v Delovej bašte, kde sa môžete ísť potom pozrieť, tak, ako je pochôdzna strecha v Severnej veži, kde o chvíľočku pôjdeme tiež. Takže tak. Teraz sa nachádzame v bývalom Severnom paláci, alebo teda paláci tohto hradu. Mala okna do troch podlaží, výška 8 metrov. Pod ňou sme objavili, alebo teda tu v interiéri sme objavili ďalší objekt, ktorý chceme doskúmať v budúcich rokoch. Je tam zaklenutá miestnosť, ktorá je zasypaná, takže ešte pôjdeme hlbšie. Tu možno pod vami bolo ďalšia pivnica alebo suterén. Teraz vám Dušan povie niečo viacej o histórii za doby pánov Dociovcov. Presne tak. Takže, ako som už spomínal, v tom predošlom vstupe král Matej Korvin získal teda hrad pánstvo Revište. No a vlastne v roku 1479 daroval hrad Revište Urbanovi Docimu, vlastne stolično-belehradskému prepoštovi a jagerskému biskupovi Urbanovi Docimu z Veľkej Lúče. No a vlastne okolo roku 1500 dochádza k delbe majetku Dociovcom. To znamená, že Dociovci ovládajú hrad Revište a hrad Šašov. Druhá vetva Dociovcov má hrad Slovenskú Ľupču a oni si vlastne odvodili od hungarizovaného názvu svoj prídomok, alebo teda priezvisko, a dalo by sa povedať, Lipchej, alebo teda Lipče, čiže Lipčejovci. Dokonca Dociovci aj bojovali s banskými mestami, hej, čiže s Kremnicou, s Banskou Štiavnicou, čiže vyznačovali sa v podstate nie celkom dobrými mravmi, dalo by sa povedať v dnešnej dobe. Takže tak, no a vlastne po Františkovi smrti, ktorý zahynul v bitke pri Moháči v roku 1526, zdedil jeho pánstvo, teda hradu Revište, jeho syn Mikuláš Doci s rodinou. Od roku 1531 nechal Mikuláš Doci prestavať palác, južný teda palác, kde sme boli predtým, a takisto vlastne západný palác. A takisto nechal dobudovať túto obytnú vežu do tej pôvodnej výšky v podstate. Posledným majiteľom hradu Revište bol Žigmund Doci, avšak v tom 17. storočí, alebo teda začiatkom 17. storočia, sa Dociovci už presťahovali z hradu Revište do pohodlného kaštieľa v Žarnovici. To znamená, že oni už neobývali samotný hrad, lež tu teda boli nejaká, teda bola tu nejaká vojenská posádka, ktorá teda mala na starosti hrad. A Žigmunda Doci ho vyviedli z kaštieľa, popravili ho pred dverami do kaštieľa. Stalo sa tak v roku 1647, stiali ho pred bránou do kaštieľa. A jeho manželku Eufrozínu Dociovu odvekli do otroctva do Istanbulu. No a vlastne Žigmund Doci je pochovaný, teda ktorého stiali posledného majiteľa Revišťa, je pochovaný v Ladomerskej vieske v kostole. Má tam epitaf náhrobný, takže keď niekedy budete mať cestu, sa môžete pozrieť do kostola. A tam je vlastne jeho náhrobok, kde je vlastne pochovaný Žigmund Doci. Banská komora spravovala hrad Revište. Bolo to niekedy koncom 17. storočia, začiatkom 18. storočia. Sídlili tu banskí úradníci na hrade Revište, ktorí vlastne tu vydávali nejaké listiny a tak ďalej. Čiže banská komora sa zameriavala hlavne na ťažbu dreva, výnosy z ťažby dreva a tak ďalej. Čiže oni tu mali také svoje, dalo by sa povedať, vysunuté pracovisko na hrade Revište. Hrad následne vyhorel začiatkom 18. storočia. Niekdy sa uvádza, že už keď Matej Bel chodil teda po Uhorsku, navštívil aj hrad Revište a v tej prvej polovici 18. storočia už spomína hrad ako ruinu, čiže bez ostriech,
zhorené strechy. Niektoré miestnosti boli ešte viac menej zachované, ale hrad už nebol teda obývaný. Zachované dve zaklenuté miestnosti, ktoré využívame ich ako skladové priestory, takže tam vás momentálne vodiť nebudeme. Ale sú zachované, tešíme sa z toho, aj ten vstup do tých klenbových miestností. Áno, tam sú z časti pôvodné omietky, tak ako vidíte tu, je pôvodná omietka, ktorú sme nejak sa snažili zachrániť. Podlaha vyzerá ako malta, tak jak je táto omietka, len je červenej farby. Že prifarbená je do červená a je zaberá približne 1/3 tejto miestnosti. Takže je toľko, liata v podstate. A je to liata. Nie, nie, nie. Tu máme maltovú podlahu. Malta. Normálne natiahnutá malta na nejakom lôžku. Takže to máme tu pod nami zachované. No a tento objekt, alebo táto časť veže bola zachraňovaná 5 rokov. Sme sa tu bavili a trvalo to od roku teda 2014 do roku 2019, alebo 18, tak nejak? No, do 2018. 3-4 roky. A nevieme, či tam je nejaká pivnica, alebo proste niečo. Určite, ešte nás tu čaká veľa prekvapenia, som musel osobne, takže... Ešte aj tu vidíte náznak, kadiaľ viedla ďalšia klemba. Hej, to znamená, tam vidíte ten oblúk. To bolo v závere, v tom 17. storočí ešte tí dociovci tu si to urobili a nad tým vidíte, že bolo ďalšie podlažie. Aj tam vidíte zvyšky po tie otvory, či už po lešení, alebo po hranoloch, ktoré tam boli a boli pochôdzne. Takže vidíte časť severného paláca, ktoré to boli iba pahýle. Dnes sú to už, je to kompaktný, skoro kompaktný múr. Pospájaný, vidíte, z okna v treťom podlaží a strielne v štvrtom podlaží, ktoré boli tu hore. Z vonkajšej strany tejto časti hradu alebo tohto paláca sa nachádzala tiež drevená ochodza, kde vojaci mohli, teda obrancovia hradu, sa mohli pohybovať a skrytí za drevenou stienkou ostreľovať dobyvateľov. Ďakujeme aj našim sprievodcom Radšovi a Dušanovi, že vás tu previedli hovorným slovom a Vir Fortis, ktorí vám tu predviedli nejaké tie scénky. Najbližšie sa vidíme budúci týždeň na Pustom hrade 31 a prvého je komentovaná prehliadka na hrádku Peťuša, tak ak by ste mali záujem, ste vítaní. A ešte ak máte nejaké otázky, Radšo vám rád odpovie, prípadne ešte Delovú baštu môžete navštíviť, lebo tá tam ste asi neboli.